Ahojte, na dnešnej hodine tvorivých dielničiek si nakreslíme takýto šál. Predtým, než začneme, si prosím pripravte ceruzku, gumu a fixky alebo farbičky, ktorých chcete mať šál. Náčrt začneme oválom. Je to preto, lebo náš krk má väčšinou oválny tvar a chceme kresliť omotaný šál. Ďalšími dvoma čiarami a dvoma oblúkmi z neho urobíte valec. Na strane bližšie k vám potom dokreslíte dva obdĺžniky. Náčrt máme hotový, stačí ho obtiahnuť z prednej strany, keďže zadnú stranu nevidno, lebo ju máme buď na zadnej časti krku, alebo toho, okolo čoho šál omotávame. Na konci šál môžete roztrapkať malými čiarkami. Už len stačí náčrt vygumovať a celý šál vymaľovať. Inšpirovať sa môžete mojim žltým, ale vzor aj farbu si môžete vymyslieť podľa seba. Dúfam, že sa vám vaše šále podarili. Ak sa vám dnes ešte chce kresliť, v popise tohto videa nájdete ďalšie dve videá, pomocou ktorých si viete nakresliť takúto zimnú síkorku. A ak sa ti toto video páčilo, nezabudni mi dať like a subscribe, aby sme kreslili aj o týždeň. Ahojte!